No, ahojte. Ja som ešte v takej eufórii, lebo som práve si dopozerala môjho Brusa Liptona a som to musela pozdieľať storičku, lebo to je proste, tej genius, toho mám teraz ešte na počítači a proste ten človek je súčasťou mojej transformácie a tak, jak on sa delí vlastne s tými svojimi objavmi, na ktoré prišiel v tom laboratóriu ešte v 68., tak takisto cítim aj ja takéto poslanie šíriť túto informáciu ďalej, pretože má moc zmeniť aj ten váš život, tak ako to mení aj, ako ho mení aj mne. A ďakujem za jedno očičko, prvé už tu mám, takže sa tomu teším. Neviem, čo k tomu dodať, proste všetko je to o tom našom presvedčení, o tom, ako my vnímame tú realitu, ako sa k tomu postavíme, my môžeme zaujať, lebo vždycky máme tú možnosť. Vždycky môžeme sa rozhodnúť. Ahoj, Vladi, moja krásna. Teším sa, že si tu, že pozeráš. No, vždycky máme tú možnosť tej voľby. Máme možnosť sa rozhodnúť, že ako naložíme s tým, s tou vlastne situáciou, ktorá je, s tou realitou, ktorá tu je. Ja vždycky hovorím, že vôbec neviem, čo sa okolo mňa deje, pretože ja si žijem tú svoju vlastnú realitu a každý z nás si vytvárame tú realitu a buď je to niečo, žijeme vo svete, ktorý je krásny, radostný, plný hojnosti, vďačnosti, alebo na druhej strane môžeme čeliť tej realite, ktorá tu je a tá nás len ubíja, vyvoláva v nás strach, neistotu, nespokojnosť, možno takú až taký hnev. A je to všetko o nás, je to všetko na tom, ako sa my rozhodneme a čo sa vlastne rozhodneme s tými našimi myšlienkami urobiť. A jednoducho je to o tom, aby sme my vedeli, že my máme moc tie naše myšlienky kontrolovať, pretože oni si nie, že sa nám len tak dejú, bo sa nám dejú, bo tam máme nejaké myšlienky, ako vôbec to takto nie je. Tie myšlienky my máme moc kontrolovať. My môžeme si povedať, že jednoducho sa nebudeme zaoberať tými negatívnymi myšlienkami a môžeme si ich tak nejak začať pomaly postupne pretvárať, ale to je našu vedomú pozornosť, pretože bez toho to nejde. Buď dovolíme, aby sa ten život nám len ako keby že dial, alebo ho zoberieme do vlastných rúk, keď pochopíme tú epigenetiku, keď pochopíme kvantovú fyziku, ako to celé funguje a my môžeme byť tvorcami toho svojho života. My môžeme byť, mať a to be,